Obec Ždaňa leží v nadmorskej výške 185 metrov juhovýchodne od Košíc na styku Košickej kotliny so Slanskými vrchmi pri vtoku rieky Olšavy do Hornádu. Ždaňa sa nachádza na území historického regiónu Horný Abov, ktorý sa vyznačuje významnými prírodnými hodnotami. Od najstarších čias bola dôležitou dedinou vo svojom okolí, lebo tadiaľ prechádzala cesta cez Hornád. Most zohrával v živote dediny významnú úlohu, v roku 1840 sa dokonca stal základným symbolom pečatidla obce. Prvým písomným dokladom je pravdepodobne tzv. Varadínsky register z roku 1222, podľa ktorého bola Ždaňa už v 13. storočí vyvinutou obcov. Od roku 1850 bola obec sídlom okresného súdu. Pomenovanie je odvodené od slovanského osobného mena Ždaň. Súčasný názov obce Ždaňa je umelo vytvorený a používa sa od roku 1918. Územie Ždane bolo od neolitu po súčasnosť trvalo osídlené. Ľuďom rôznych kultúr vyhovovala poloha a prírodné podmienky. V rámci archeologického prieskumu boli v chotári Ždane v lokalite Červený vrch objavené kamene opracované ľudskou rukou. Išlo o nálezy ako čepeľ a úštepy z obdobia mladého paleolitu. Archeologický výskum neskôr potvrdil, že paleolitický človek na území Ždane bol. Dôvodom pre usadenie mohol byť aj neďaleký teplý prameň, ktorý slúžil ako zdroj vody pre človeka, ale aj zvieratá. V intraviláne obce sa dodnes zachovalo niekoľko domov s prvkami ľudovej architektúry. V súčasnosti je obec súčasťou územného obvodu Košice okolie. Má 347 obytných domov s počtom obyvateľov 1350. Všetky domácnosti sú napojené na spoločný vodovod, obec je plynofikovaná a vybavená kompletnou infraštruktúrou. Najstaršou, ale aj najvzácnejšou pamiatkou obce je kostol reformovanej cirkvi postavený koncom 18. storočia. Kostol bol pôvodne postavený bez veže, tá k nemu pribudla v 19. storočí. Kostol má obdĺžníkový pôdorys s drevenou protestantskou emporou na vyrezávaných stĺpoch a rovným stropom. Veža je prestavaná a okenné portálové otvory s lomeným oblúkom sú farebne zvýraznené. V blízkosti kostola sa nachádza budova farského úradu. Rímskokatolícky kostol Panny Márie Pomocnice je z roku 1907. Kostol bol pôvodne secesný s prvkami neoromantizmu, po rekonštrukcii v 80. rokoch dostal modernú architektúru. Ide o jednoloďovú stavbu s prestavanou vežou. Interiér kostola zdobí drevená krížová cesta. Dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži Dom nádeje nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. V jeho blízkosti je umiestnený pamätník padlých hrdinov prvej a druhej svetovej vojny. Administratívnym centrom obce je novozrekonštruovaná budova obecného úradu. V jej interiéri sa nachádza sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské akcie.
Okolie obecného úradu prešlo v roku 2012 rekonštrukciou. Od roku 2009 je obec súčasťou miestnej akčnej skupiny Hornád Slanské vrchy, ktorej hlavnými cieľmi sú skvalitňovanie podmienok pre život miestnych obyvateľov, ochrana životného prostredia, kultúrneho dedičstva, ale aj rozvoj cestovného ruchu a vidieckej turistiky. História školstva siaha pravdepodobne až do roku 1595, kedy zriaďovateľom školy bola reformovaná cirkev. V súčasnosti sa v obci nachádza materská škola, 2 základné školy, ale taktiež spojená škola internátna, ktorá u svojich žiakov aj napriek handicapu rozvíja schopnosti a zručnosti, ktoré môžu uplatniť v budúcom živote. Základná škola sídli v budove postavenej v roku 1973 a v roku 2013 oslaví 40. výročie. V tej istej budove sídli aj cirkevná základná škola svätých košických mučeníkov, ktorá v roku 2012 oslávila 20. výročie vzniku. Základná škola je svojím vlastným projektom podpory zdravia zapojená do národnej siete škôl podporujúcich zdravie s certifikátom Ministerstva školstva a Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. Škola sa podieľa na realizácii úloh Národného programu boja proti drogám a od roku 2002 patrí medzi zakladajúcich členov združenia Riečna koalícia, ktorého cieľom je spolupráca pri zlepšovaní životného prostredia na území obcí združených v mikroregióne Hornád. Športovému využitiu v obci slúži areál futbalového ihriska, ktorý je zároveň domácim stánkom obecného futbalového mužstva. Infraštruktúru obce doplňa nákupné stredisko, pošta, lekáreň a zdravotné stredisko. V areáli bývalého poľnohospodárskeho družstva má v súčasnosti sídlo agrofarma s chovom koní. Pre skvalitnenie života občanov obec vybudovala obytný dom s nájomnými bytmi. Pred vstupom do obce je od roku 2012 na rieke Hornád v prevádzke malá vodná elektráreň, ktorá využíva hydroenergetický potenciál Hornádu. Obec žije bohatým kultúrnym životom. V roku 2012 tu bol zorganizovaný v poradí už 14. ročník Ždaňanského jarmoku spojený s oslavami 790. výročia prvej písomnej zmienky o obci Ždaňa. V úvode programu všetkých prítomných privítal starosta obce inžinier Ján Kokarda a následne bol pre divákov pripravený bohatý kultúrny program, v ktorom okrem iných vystúpil súbor mažoretiek, dychová hudba, ženské spevácke skupiny Haniščanka a Gečanka, ľudová hudba Železiar či skupina Ščamba. Počas celého dňa boli pre návštevníkov pripravené ukážky tradičných remesiel a poľnohospodárskych produktov, výstava zvierat drobnochovateľov a nezabudlo sa ani na najmenších, pre ktorých boli pripravené viaceré atrakcie. Súčasťou jarmoku bola aj známa záhradkárska výstava ovocia a zeleniny, ktorá sa konala v interiéri kultúrneho domu a na ktorej sa záhradkári pochválili tým najlepším, čo sa im za ostatný rok podarilo vypestovať. Obec je svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Ždaňa spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.